Najprv sme dali do zoznamu súradníc 507, tam sme si dali súradnice 100, 100, zvolili sme si. Hej, tento bod bude mať 100, 100. Tu. Automaticky 508, ak toto teda bude os x-ová, hej, toto tu bude os x-ová, tak 508 bude mať rovnakú y-ovú súradnicu ako 507. Čiže y bude 100, ale v x-ovej sa posunie presne o poslednú hodnotu staničenia. A to je presne 100. Čiže x 508 je 200. Rozumiete tomu? Hej, či nie? Dobre, to máme poriešené. A teraz chceme tam dostať tie podrobné body, ktoré sme zamerali. Tam si musíme uvedomiť, ak tu je plus x a ide dole do Maďarska na juh dole, plus y pôjde na západ, tak body, ktoré mám napravo od tej merackej priamky, budú musieť mať záporné kolmičenia. Prečo sa vám to snažím povedať? Pretože ortogonálna metóda je stále medzi povolenými metódami merania a mapovania aj pri tvorbe geometrických plánov. A keď tvoríte geometrický plán, ktorý je technickým podkladom na zápis do katastra, tak tvoríte aj záznam podrobného merania zmien a ten obsahuje technickú správu, kde sú uvedené metódy merania. Preto to kolega Kostra s vami na geodézii berie, že 1 jednotka je polárna metóda, pevné stanovisko, 1 dvojka je polárna metóda, voľné stanovisko, 0 jednotka je ortogonálna metóda, označenie tých metód, lebo keď budete zapisovať túto ortogonálnu metódu do tej technickej správy, tak tam musí byť číslo tej metódy, názov tej metódy a pod tým bude bod 507, ktorý bude mať súradnice, bod 508 a za tým pôjdu tie podrobné body 1, 2, 3, 4 a tie budú dané staničením a kolmičením. Môžu byť tiež zapísané staničenia sú. Aká súradnica? Staničenia sú, tu sme vložili akú súradnicu? X-ovú, čiže staničenia budú x, tie budú vždy kladné, ale kolmičenia y budú aj záporné. A preto budú záporné, lebo niektoré body budú ležať vpravo od tej merackej priamky a niektoré vľavo od tej merackej priamky. Máme 507, 508 a išli sme Jakub dávať tie podrobné body a tam musíme teda brať ohľad na to, či sú vpravo alebo vľavo od merackej priamky a preto sme tam dávali tých minus 14,25. Čiže, Jakub, prvé, čo zadáš, keď dáš, že výpočty ortogonálna metóda, začíname v 507, končíme v 508, tak dáš hodnotu staničenia 10,65, čiarka, hodnotu kolmičenia minus 14,25. A teraz ideme na ďalší bod číslo 2. Čo budem zadávať? Hodnotu staničenia 34,25 a hodnota kolmičenia bude byť minus 8,30. Hej. Číslo bodu bude 2. Kto chce? Máme dvojku. Ideme na trojku. Zadávam staničenie 78,96 a zadávam kolmičenie minus 16,78. Ťukneme. Hej. Trojka. Už tam mám tretí bod a teraz ideme bod 4. Hodnota staničenia bude 30, ale hodnota kolmičenia bude 14,25, čiže bude kladné. No, mám tam všetky hodnoty? Mám. To znamená, že môžem pospájať výkres, línie, tvorba línie, nový objekt. OK, vyberem si, že aký typ línie, najradšej plnú. A ideme 507, jednotka, dvojka, trojka, 508, štvorka a 507.
Hej. A máme vykreslenú našu parcelku. Výkres, línie, tvorba línie, nový objekt. To už sme minule robili, aj na terénoch ste to určite robili. Hej. Ešte raz. Výkres, línie, tvorba línie, nový objekt. Keď si ťuknete tuto nižšie pri tom káčku je kód. Keď si ťuknete na tie bodky, tak si viete vybrať čiaru, ktorou budete spájať. Tú prvú vyberajte, dobre? Ale ak by ste tuto dali aj číslom, že viete ten kód tej čiary, tak aj tak sa dá vybrať, hej? Ale ja najradšej, keď ešte nevieme kódovanie, tak vyberám cez tie bodky, že ktorú, dobre? A už len obklikáte parcelu, uzavriete ho líniou. Dobre? Janko, ja to budem dávať potom. Zostriháme video. No. Buď ideme cez výpočty a nájdeme, že výmera. A tu sa vás bude pýtať, že či bodmi, líniou, plochou, alebo čím. Ak pôjdete plochou, tak musíte kliknúť dovnútra tej parcely a nazvať ho, čo ja viem, nedávame diakritiku, výmera 2. Fúknete a on vám vypočíta výmeru. Ako inak môžete vypočítať výmeru je bodmi. Ak pôjdete bodmi, tak musíte obklikávať jednotlivé body, čiže by ste nemuseli mať, netrafila som sa na 2, super, tak nám vypočíta väčšiu. Fúk. Výmera 3. Hej. Keďže som sa netrafila, budem mať inú výmeru, lebo 2 som netrafila. Hej. Ak dáme líniou, tak musíte kliknúť na tú líniu a zase bude pýtať plochu 4 a vyráta vám výmeru. Čiže ešte raz, išli sme cez výpočty, výmera. Dobre? A vyberiete si, že ako chcete. Ale tu vpravo máte aj takú ikonku, cez ktorú sa dostanete tiež do toho ponukového menu. Čiže nemusíte ísť cez výpočty a hľadať tu výmera, ale už viete, že ikonka výmery je tady ho, tak len stlačíte a vyberáte si. Ak máte uzatvorené plochy ako v katastrálnej mape, tak len ťuknete dovnútra tej plochy, nazvete ho hoci ako nová, číslo alebo ako. Odkliknete a hneď tam máte výmeru 1791,66 m².